Dobrý deň, moje meno je Patrik Podolan a som produktový špecialista na segment 3D vo firme Trigon Slovakia a dnes si ukážeme najnovší skener Faro Orbis Premium. Tu v tomto kufríku je to naše demo, ukážeme si, čo v tom kufríku všetko sa nachádza a čo vlastne si viete zakúpiť od nás. Keď zakúpite tento skener, tuto v kufríku dole je skener, tu je monopod, batéria, všetko ostatné príslušenstvo. Môžeme si to všetko takto vytiahnuť. Tu je skenovacia podložka, na ktorú umiestnime tento skener Faro Orbis Premium. Takto to sem nacvakneme. Skener vlastne pozostáva z tejto otočnej skenovacej hlavy. Je tu potom 360-ková kamera na ofarbovanie toho mračna konkrétneho, keď sa skenuje. Ďalej tu máme takýto pekný dataloger s vnútornou pamäťou, s batériou, ktorá sa dá takto vycvaknúť. Máme tu aj druhú batériu, ktorá sa dá obmieniať. Každá batéria má takto status, indikátor nabitia. Batérku sa takto pekne nacvakneme. Je tu popruh, ktorý si viem dať potom na seba počas toho skenovania, čiže nedržím to celé v ruke. Ďalej tu máme takýto kábel, s ktorým vlastne si prepojím ten skener s tým datalogerom. Stačí ho len takto nacvaknúť. Dobre, skener je teraz pripravený na skenovanie, môžeme ho kľudne aj zapnúť, zapína sa s týmto tlačidlom. A ďalej tu máme takúto nabíjačku s nabíjacím adaptérom, potom tu je druhá batéria. Výdrž tej batérky pri tom skenovaní je približne 3 hodiny, čiže s dvomi batériami zoskenujete cca 6 hodín. A nakoniec tu máme takýto pekný monopod, na ktorý sa dá ten skener umiestniť. Funguje to tak, že vlastne vycvakneme tú spodnú podložku a sem ešte musíme šrobovať túto druhú podložku. Tu je aj bublinka, čiže viem počas toho skenovania si zamerať aj vlicovacie body. Takto je to tu, čiže tu je monopod a už je tu len nejaké také drobné príslušenstvo. Je tu autonabíjačka, je tu držiak na mobilný telefón, takisto k tomu patrí aj tento držiak. A ten držiak sa vlastne takto nacvakne na ten skener. A ja už mám na svojom telefóne tú nálepku nalepenú a keď idem skenovať, tak vlastne iba nacvaknem svoj mobilný telefón na ten skener takto a môžem skenovať. To je z príslušenstva asi všetko. Ešte tu máme sieťový kábel na sťahovanie dát z toho datalogeru a máme tu USB kľúč 128 GB na takisto sťahovanie dát, pokiaľ si chcem spraviť nejakú zálohu v teréne, a ešte je tu napájací kábel do tej autonabíjačky. Vlastne toto je USB-čkový. Toto je všetko vybavenie z tohoto kufríka a môžeme si za chvíľku ukázať, že ako sa s týmto skenerom pracuje a ako sa s ním skenuje. V prípade otázok alebo záujmu o živé demo nás neváhajte kontaktovať cez naše stránky www.trigon.eu alebo www.trigonshop.sk.